Dobrý deň, vítajte vo videu, v ktorom vám v krátkosti ukážem, ako sa môžete zaregistrovať do podnikania Gatwin a ako jednoducho ho aj môžete propagovať. V prvom rade vám odporúčim, či to bude pred registráciou alebo po registrácii, prosím vás, kontaktujte človeka, ktorý vám dal registračný odkaz alebo na ktorého registračný odkaz ste klikli. Či budete mať na ňo mailový kontakt alebo facebookový kontakt, prosím vás, ozvite sa mu, aby vám mohol poradiť, pomôcť, prípadne zaradiť do našej facebookovej skupiny, kde si medzi sebou radíme a kde máme kopu nových informácií. Takže po odkliknutí registračného odkazu sa objaví takáto stránka s registračným formulárom, kde ako prvé vypisujete meno a priezvisko. Ako vidíte, ja som dal ako príklad Štefan Mrázik, ale dal som to bez diakritiky, takže Stefan Mrázik. Tak to aj treba písať. Potom zadáte svoj e-mail, zadáte znovu ten istý e-mail. Samozrejme, keď sa vám objaví hláška, že the email addresses do not match, znamená to, že nesúhlasia tie dva e-maily, že nie sú rovnako napísané. Niektorí ľudia robia aj túto chybu a nevedia to pochopiť, čo sa deje. Tak samozrejme, keď sa tie e-maily zhodujú, už tá hláška tam nie je. Vyberete si krajinu, z ktorej pochádzate, takže napríklad ja som zo Slovenska, Slovakia, a odkliknem poslednú kolónku. Odkliknem Sign me up a vypíše sa mi takýto oznam, že som obdržal konfirmačný e-mail na tú adresu, ktorú som zadal. Tu už máme e-mail na mojej e-mailovej adrese, kde vidíte, čo je tu vlastne napísané. Samozrejme, tí, ktorí používajú Gmail, majú tú výhodu, že správu si môžu okamžite preložiť, čiže si môžete preložiť tú celú správu. Vy samozrejme kliknete jednoducho na odkaz Gatwin a opíšete si toto heslo. Chcete ho kopírovať. Pozor, aby ste ho neopísovali spôsobom nejakým takýmto, že opíšete aj tie dvojbodky, alebo opíšete medzeru predtým, možno aj medzeru za tým. Jednoducho dávajte si pozor, aby ste to správne opísali. Keď sú tam očka alebo nuly, tak tiež dávajte pozor, aby to bolo správne, lebo O a 0 samozrejme je úplne o niečom inom. Takže ja sa teda prihlásim. Ako heslo tam dám to, čo som si teraz okopíroval, a ako e-mail dám ten môj e-mail, ktorý som si zadal pri registrácii. A odkliknem Enter. Ak by ste náhodou časom zabudli svoje heslo, je tu možnosť click here, že forgot your password, že ste zabudli password, heslo. Napíšete sem svoju e-mailovú adresu a kliknete sem a ono vám to odošle heslo, ktoré ste mali, alebo vám vygeneruje nové. Takže odklikneme Enter, prihlásim sa, som prihlásený a už som tu ako Štefan Mrázik. V tomto prípade teraz už ste aktívni, vás eviduje systém, že ste aktívni, že môžete jednoducho začať zarábať, a taktiež aj človek, ktorý vás má v svojej štruktúre, vás vidí, že ste aktívni, že pracujete a že jednoducho máte záujem. Samozrejme, keď chcete potom pokračovať v tomto podnikaní ako normálne podnikateľ, že chcete tvoriť štruktúru, chcete zarábať viac, o čom je vlastne každý sieťový marketing, tak odkliknete Invite Friends a tu nám máte svoj registračný odkaz. Ten registračný odkaz máte aj v maili, ktorý si môžete okopírovať a používať s nejakým textom, dávať do inzerátov a podobne, to už na vás, alebo si na ňo jednoducho takto odkliknete a automaticky vám ho kopíruje a nemusíte ho používať alebo kopírovať ako ja z toho mailu. Takže takto jednoducho môžete na základe tohto odkazu propagovať tento biznis a môžete ho taktiež zdieľať cez Facebook, Twitter, LinkedIn alebo Google+, alebo cez e-mail a podobne.
Keď chcete, samozrejme, aby ste nepoužívali takéto rôzne kódy, tak si odkliknete My Profile, kde máte kolónku Change Password. Na to kliknete a vyberiete si nové heslo. Ja neviem, hoci čo. Heslo 1, 2, 3, 4, 5, to je jedno, sem dáte znovu heslo 1, 2, 3, 4, 5, kliknete na Change a to heslo máte zmenené. Už nepoužívate potom ten kód, ktorý vám prišiel mailom, ale ten kód, ale to heslo, ktoré ste si zadali v tomto formulári. Tí ľudia, ktorí majú PayPal a už niečo zarobili alebo zarábajú, tak si jednoducho PayPal zadajú cez My Wallet, ktorý vidíte hneď tu ako prvé. Kliknete na PayPal alebo hoci kde, to je jedno, sa vám to otvorí sem, zadáte svoj PayPal účet. Ja tento nemám, ale to dávam iba tak, aby ste videli. Dám save a sem dám heslo do Gatwinu, ktoré používam. Čiže ktorým sa prihlasujem do Gatwinu, sem dám to heslo a kliknem na Change. Tým pádom mám účet PayPalu nastavený. Svoju štruktúru si sledujete v My Network. Tam zatiaľ nemám nikoho. To znamená, že tu máte celkový počet vašich registrovaných, tu máte celkový počet ľudí, ktorí si absolútne nepoužili toto heslo, ktorí sa absolútne neprihlásili. Tu máte počet ľudí, ktorí sú zatiaľ inaktívni, to znamená, že nepoužívajú Gatwin, že nesurfujú cez Gatwin, že nehrajú hry, že nepozerajú internetové obchody, že nečatujú a podobne. A tu máte ľudí, ktorí sú aktívni, ktorí minimálne 20 minút boli na Gatwine. Ja vám ukážem, čo znamená byť na Gatwine. Odkliknem Browse. Dám sem ja neviem, čas.sk. Odkliknem si čas.sk a pozerám si správy, čo sa udialo, čo je nové a podobne. Prípadne nemusím vyhľadávať, môžem si priamo nastaviť, že chcem zadávať stránky, tak zdám www, u nás sú topky.sk, tak odkliknem topky.sk a bude sa mi otvárať stránka topky.sk. Mám momentálne pomalší internet. Takže takto jednoducho to sa v tomto Gatwine zarába. Neskôr bude k dispozícii aj chat cez túto kolónku. Sú tu k dispozícii hry, ktoré môžete hrať. Niektoré sú známe vo svete, ako je Good Game Empire alebo Angry Birds. Niektoré sú, alebo tieto hry sú priamo od spoločnosti Gatwin. Samozrejme, niektorí ľudia si musia nainštalovať taký program, neviem, že či tu ho mám, tento Unity. Ono vám to dá možnosť stiahnuť taký program, vy si ho stiahnete, spustíte, nainštalujete a potom sa vám jednoducho načíta daná hra. Čiže na základe toho zarábate a na základe napríklad nákupov, aj vy jednoducho môžete zarábať na základe nákupov vo vašej štruktúre. Zatiaľ tu máme pár slovenských a českých obchodov, taktiež európskych obchodov, z ktorých aj my, Slováci a Česi, môžeme objednávať. Tu nám môžete pridať nejaký ďalší obchod, ktorý poznáte, sem dáte jeho adresu. Ak sa jedná, dajme tomu, o nejakú pekáreň, tak napíšete po anglicky, samozrejme, napríklad bakery, čo znamená pekáreň po anglicky. A to je vlastne všetko. Takto jednoducho to funguje, nie je to vôbec nič zložité. Postupom času samozrejme Gatwin sa vyprofiluje k tomu, že to bude sociálna sieť, veľká sociálna sieť, ktorá bude prakticky nás platiť za to, že my surfujeme na internete, že sa hráme hry, že medzi sebou komunikujeme, že
zdieľame nejaké obrázky, fotky, videá a podobne. Jednoducho za to, že my máme k dispozícii alebo vidíme reklamy po týchto našich bokoch, hore, dole, aj keď surfujeme, aj keď čatujeme, aj keď hráme hry. Na základe toho sme platení. Čím viac ľudí máme k dispozícii, momentálne je 141 000, to sme ešte len začali, stále sa to zvyšuje. Čím viac ľudí bude, tým vyššie zárobky budú pre spoločnosť Gatwin a tým pádom sa môže s nami deliť o viac a viac peňazí. Prichádzajú veľké spoločnosti, ktoré majú záujem o túto spoluprácu. To je dnešná novinka, ktorá sa mi dostala do správy, takže má to naozaj veľkú budúcnosť. Čo je dôležité, že nenaháňate nikoho k tomu, aby platil nejaký mesačný poplatok, z čoho ste vy odmeňovaní. Nenaháňate nikoho k niečomu, čo prakticky nikto nevyužije. Sú to veci, ktoré každý využíva, každý sa môže hrať. Keď sa nehrá, tak aspoň surfuje po internete, a keď nesurfuje po internete, tak aspoň čatuje so svojou rodinou, známymi a podobne, alebo nakupuje cez internetové obchody. Je to úplne jednoduché, pre každého, nič zložité. Verím tomu, že v tomto videu sa vám to vysvetlilo dostatočne na to, aby neboli neustále otázky. Samozrejme, ešte som zabudol, My Wallet sa vám bude ukazovať budú ukazovať vaše zárobky. Tieto zárobky sa vám budú ukazovať od momentálne to od 11. do 12. hodiny sa to postupne načítava. Takže to je zatiaľ z mojej strany všetko. Držím vám palce v propagovaní, v registrovaní a v práci s spoločnosťou Gatwin. Je to prakticky jedno z najjednoduchších podnikaní vôbec na svete, takže verím tomu, že to nie je nič zložité aj pre ľudí, ktorí sa podnikaniu cez internet nevenujú. Je to pre nich lákavé, zaujímavé, pretože si môžu zarobiť len na základe toho, čo robia doteraz. Majte sa pekne, do počutia, držím vám palce.